Ešte som sa nestretol, aby niekto nútil hráčov 2 dni pred medzištátnym zápasom sedieť niekde v hoteli s potenciálnym budúcim trénerom. A to si Pavla Vrbu ja vysoko vážim, pretože to je výborný tréner, čo preukazuje svojou prácou. Požiadal som Mareka Hamšíka ako kapitána a Martina Škrtela ako druhého kapitána o stretnutie s Pavlom Vrbom, ktorý mňa o to požiadal a ani jeden z nich nič proti tomu nemal. Keď ja som mal byť jediný, ktorý vadí slovenskému futbalu, nech sa páči, budem rád, keď to takto dopadne, že slovenský futbal bude úspešný a ja odídem. Ale určite tí ľudia, ktorí robia dneska, predstavujú slovenský futbal a používajú tieto metódy, tak mi to prípada ako spred 30 rokov. Ja to nebudem komentovať, ja to nechám na výsledky. Máme ešte pred sebou 2,5 roka mandát a tí, ktorí vedia, ako sa na zväze pracuje, ako sa pracovalo v minulosti, tak si urobia sami názor a úsudok.